Niekto mi hovoril, že na čo mám také veľké rúry na tie one, na kanátru, ktoré tam dáva mačky do bedne a testujem, koľko vydržia. Čo? Áno, vystrelujem mačky. Pozor na hlavičku, Sara. Pozor, bacha na hlavu. Lebo aj tak už máš veľké bobo na kuse. No, kuk, sprav kuk. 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 Vidíš, jak kopra do toho. Bubu. Sprav kuk. Bubu.